Ahoj lidi, vítám vás tady dnešního videa a dneska jsem tu hrít 99 dní vo Foreste. No, vítám, takže i toto video bude nestrihané, bude to úplně čistý let's play a budeme se snažit prežiť čo najviac dní. Mám už 40 dní prežitých, mám jednu klasu, nemám ju lepšenú, pretože som nubík. A teraz si ideme zahrať. Nastavím tu napríklad 4 ľudí, môžem sa hoci kde ku mne pridať, ale môžem to dať sám. Okay. Sem stali s Bacon Boyama, pohrám, takže nazad Bacon Boy. Iba jeden tady je. Tak druhý, what? Oni sa volajú úplne inak. Jeden Bacon Boy je úplne nubak, takže ja s tým nubakom neviem, či prežijeme, ale uvidíme. Pokácím tady dřevo, nebo zaberiem to, nice, sedím strom, dřevo, zakúrime, Bacon Boy už to zakúril a ideme na to. Pomôžem mu, lebo on je nubak. Yes, už máme tady dřevo, on je fakt nubak. Dement. Dobre. Bacon Boyom to bude veľmi ťažké. Idem rovno preskúmavať. To je moje. Ber uhlie. Bacon Boy mi mohol zobrať uhlie. No, už ho zobral asi. Dajem káca. To je nubak. Gudexa, ja mu pomôžu. Kde? Ne! Zoberiem si to na starosť. Mám jedlo. To je iba pre mňa, pre tých Bacon Boyov. Dnes nenechám. Keď zomrú, môj problém to nebude. Pekne. Oni sú nubáci. Dobre. On to zožral. Idem na to. Domek. Jedu do domku, pretože tam budú výborné veci. Sa teším, ak tam budú výborné veci. Čestka na stole. Nice. Otvárame, dúfam, že to bude dobrý batoh. Yes! Už máme full výbavu, akože dobrú. Máme hady šídmidlo. Potom máme nejakú skrutku. Vyberieme toto, lebo mám väčší inventár. Tí nubovia ani nevedia hrať to. No nič, ja ich môžem poťahať. Uhlie, kam nejaké masívny. Čo robí fen? Ešte tým bolo teplo. Dobre, a vychádzame. O, tam je kid. Tam je malíške dieťatko. Tým budem musieť pomôcť. Len ešte nemáme. Oni už konzumujú tamto. Konzumuješ, bohe, čo som to povedal? No nič. Noc sa blíži. Cez prvú noc sa môže. Tady prikúrim. Tak. Nice. 20 dreva. Kupujem. A máme. Už máme vyupgradené to tady. Úplne kámo. Čumte na to. Nežer mi všetko, Bacon Boy. Rozmlátim tých Bacon Boyov. To je mentálny mentál. Asi vidno, ktorý je lepší. Ten, ktorý hral, ten bol lepší. O, není baný food, ne. Škoda, hodilo by sa baný food. Ideme sem. Pokácať drevo. Ktorého to není ten creepy. Takže teraz sa nemusíme bať. Tady, on tady je. What? No, bojí sa. On je nubák. Necháme ho tak. A ideme káčať drevo. On tam. Čo sa vracia? Rýchlo jedem. Dáme drievko. Maso tady máme.
Bacon. Iškáde zobral tu vole. Bacon bojí, neser mne. On fakt štve. Spojím mapu. Takže ide oni tam to bola čestka. Bunny food, to sa bude hodiť, to už zoberiem. Ale ja idu sem, tady je čestka. Nice. Berem ju. Hodí sa. Proč ne? Revolver, jo. Tak by takto. Potrebujem bunny food. Nesejkaj mi môjho zajaca. Ale tam nebolí. Čože? To som boga. Tak, keď preží tak. Yes, bunny food. Rovno prvá vec. Bunny food. Hodilo by sa aj o tých... No. Vypadlo mi to z hlavy. Mám revolver, amo. Jedem. A ideme preskúmavať. Jedu. Na. Kácame drevo. Kácej drevo. OK, hodilo by sa. Ten typek, ja neviem, Julia. Poďme. Tamto sú vodci. Máme revolver, môžeme ich zabiť. Tak prečo dvaja idú po mne? To sa mi nepáči. Yes, kámo, rovno, prvá vec. Máme to. Prvá vec. Berem spírk. OK, máme spírk. Alfa Wolf, nemáme. Bacon Boy. Jak toto, že to nemám preskúmať? To som skúmal. Hej, no. Čo už? Jedem. Tamto sú títo. Chyba. Musíme, všetko nezožerú, lebo tí bacon bojovia sú fakt na nič. Nezožrali ste. Mentále! Skipnú. Bacon boy, ja ich neznášam bacon bojov. Toto bude moje maso, lebo ja som hladný. Mrkvie, lebo dajte mi niečo dve bacon bojovie boby. Nemajú žiadne štátvo. No jo. Sandia kupujem. Za 3 kompas kupujem. Mám Sandia. Mám kompas. Jedem. Daj mi revolver, amo. Broši, to je dementálny mendál. Som sa budem musieť vydať. Ja potrebujem jedlo. Bacon boy nevedie zohnať nič. Tady to strihneme a obdavím se tam, kde bude, tam keď bude deň, tam tady, ideme to vyfajtiť.
Kľúč. Oni tu plače, to dieťa. To je creepy hrozne. Gudex, čo som mohol čakať, berem ho. To batoha. Ideálne. Takto sa má schovať deťmi, si ich zoberieš do batoha a unesieš ich do svojej miestnosti. Ty kokos. Budem mať svatyni. Ako som raz mal je svatyni, tak oni budú mať tiež svatyni. Poďme budeme uctívať Dwayne Jonesa. Bohužiaľ tu nemám obrazok o Ikei. Čo myslíte? Mohli by sme točiť Ikei video? Že sa vám to ľúbilo, tak by som to kľudne točil. Ježiši. Aj to kida upečieme. A ne. Iba si batoh. Tak. Kida má stan. Máme prvé dieťa. Je to ideálna vec. Na takýto deň je to fakt ideálna vec. Hodí sa mi drievko, to je samozrejmosť. Hodí. Skúška. Berú toto coiny, lebo oni sú fakt dobré v novom update. Tam chillujem úplne. Tady máme what the kam túto cestu som otvoril, takže prvýkrát čo otváram. Čo to je? Kunai! Ja mám kunai. Oni sú nubovie, ja mám kunai. To stačí nezomrieť a prežil som. Zapálime si tady. By on prišiel. Ale to vidíme, že tak blízko je taká dobročestka. Ešte takým dobrým kunajem. Čumaha. Ja mám kunaj. More. Nazare. Mám kunaj. Ja neviem, čo im mám dať. Niečo. To si zaslúžia. Ok. Lauša skrutku. Oni všetku moju svatyni. Ne, oni ničia moju Oni zničili moju svatyni. Oni všetko zožerú. To sú dementi. Berú farmu. Nice. Mohol by som postaviť toto show. Pre istotu. Tak. Proč na ochranu. Do ktorej budeme dávať veci. Ja mám kunaj. Dávaj si pozor, ja mám kunaj. Mám kunaj a dobrú sekeru, dobrý batoh. To je Ja ho neoživím. Prišiel semka. Je môj čas. Ten typek to lívu? Yes. Dobre, ešte sa zbaviť ďalšieho typka. Máme hotové. Tam to bol ten... Neseš. A tady seš. No nazdarek. Ty si môj obľúbený typek. Čo tady predávaš? Ja nemám 15 blue pillow. Nebudem na blue pillow. Skúsim ho sejmuj. Kunaj nechcem. Že by? Nie. Si jedno získať. Extrémne. Potrebujem to. Lebo si potrebujem. Nemá to tady niekde, není.
musím niečo iné kúpiť, no. Zmova. To ma fakt štve. No jedem. Bacon Boy mi to nič nepomáha. Som hladný. Proste tam má tieto blueberry. Niekto nám útočí. To je na nič. To sme pekne v prdeli. My sme pekne v prdeli. S tým Bacon Boyom sme v prdeli. To, lebo on je nubák. Proste ten Bacon Boy je nubák. On to nedá. On tam skýpne. Divo to vôbec on? Nedivo. Tady je. Daj mi meso. Žeru meso. Už nie som hladný. Tam to je hrozne hlasné, no. S týmto Bacon Boyom to bude ťažké. On nemá ani dobrý batoh. Dela si prdel. Ten Bacon Boy nemá ani batoh. No, to je nubák. Proste... To je typický Borovský, ktorý toto nikdy nehral. Máme farmu. On to tu všetko posere. Bunny food ani nevieš, ho mám. To je pokazené video. No nič. Takže sa s vami učím, už ma to tu nebaví s týmto bordem. Takže zatím